Tak ľudia, dočkali sme sa a máme tu nový trailer na Sonic Movie. Ja som strašne zvedavá, čo si nakoniec porobili, lebo som to ešte nevidela, ale teda pre tých, čo neviete, o čom je reč, tak prvý trailer, ktorý vyšiel ešte niekedy v apríli, bol hotová katastrofa, Sonic vyzeral strašne divno, mal také malé oči ďaleko od seba, vyzeral úplne jak nejaká obľúda, jak nejaký mimozemšťan. A tak sa ľudia stiažovali na tento dizajn, až nakoniec sa mi autori tohto filmu prehlásili, že OK, dizajn Sonicovi zmenia. Film mal pôvodne výjsť 7.11., no a nakoniec vyjde 14.2.2020. No a dnes vyšiel konečne nový trailer, tak sa na to poďme prosím pekne pozrieť. Oh my god, ten Green Hill Zone si robí srandu! To je úplne brutálne. It gets a little lonely, but that's okay. I am living my best life on Earth. Wow. At the plate, Sonic! At the pitcher's mound, also Sonic! On vyzerá úplne brutálne, ľudia, to je úplne obrovský pokrok oproti tomu, čo robili minule pri prvom traileri, to je fakt brutálne. A ten Green Hill Zone, to bolo úplne nádherné miesto, tam chcem to mať na dovolenku. Úplne brutálne vyzerá. Zremixovaná hudba z hry. Túto scénku veľmi dobre poznáme, pretože to bola dosť populárna scénka, ktorá sa šírala po internete v rámci mímov, že pane bože, čo to je so Sonicom. No a tak toho prosím pekne zmenili. To je úplná topka. If they steal my power, they could conquer the universe. You have to help me. No, I don't. Please, it's life or death. Super Sonic. Good morning, my rural chum. Mr. Dr. Robotnik. I'm going to give you 5 seconds to tell me where it is. Wait, don't hurt him. Road trip? Aha, ďalšia scénka, podobná rovnaká z minulého traileru. The world's largest rubber band ball? We gotta see it! No, this is not some fun family road trip. You're right. It was lame. Gift shop was cool, though. Tento február. I'm going to uncover the source of its power. Yeah, hey. Oh my god. I just thought you might like a latte with steamed Austrian goat milk. Of course I want a latte. I love the way you make them! We gotta lay low. Let me show you how it's done. Oh my god, čo má na sebe? So should we get out of here? Yeah, there you go. Bože, to je úplný troll v tomto filme. Ďalšia scénka minulého traileru. How are you not dead? I have no idea! Kokos, vyzerá úplne namakanie. That was an illegal left, by the way. Aw, this one is cute. Let's keep him. Oh, come on! You've got car insurance, right? Why would you throw your life away for this silly little alien? Good time. He's my friend. This is my power. And I'm using it to protect my friends. You're supposed to be Tom's best friend that he won't shut up about. Well, I don't see the appeal. That is very gross. Let's go. Oh, wow. Tak toto je 200-krát lepšie ako ten prvý trailer, ako tá prvá verzia tohto Sonica. Comment sekcia je plná nejakého nového mímu, že 2019-2020. This meme format is dead a každý jeden komentár skoro je proste 2019-2020 Sonic exist i am a head out 2019 what the f 2020 nailed it. Fakt brutálne to vyzerá, aj ten trailer je celkovo lepšie spracovaný, ten Sonic design je úplne brutálny, konečne má rukavice, má typické Sonicové boty, má väčšie také kartúnové oči. Poďme si pozrieť momentálne Twitter. Čo tam ľudia píšu o tom? Tak toto je úplne epický plagát podľa mňa a ten Sonic tam vyzerá tak strašne dobre, to je strašne dobré. A tie boty mi pripomínajú, čo mal v Sonic, tuším, Adventure 2.
také podobné brídu ako v Sonic Adventure 2. Tu máme ďalší plagát. Úplne brutálne vyzerá ten Sonic, to čo je proste. Och bože, tu máme preporovnanie, ako vyzeral Sonic predtým a ako vyzerá teraz. Veď to je úplne rozdielne, však teraz vyzerá stokrát lepšie, nechápem, ako ich toto mohlo vôbec napadnúť. Veď má malé oči, od seba vyzerá ako nejaký mutant doslova, úplne otrasné. Toto bol veľmi známy meme formát a fakt nechápem, ako sa im mohlo to vľavo páčiť. Juj, však vyzerá nejaký krtko. Tu máme japonský plagát, koľko si teda fakt brutálne, ty vole. Táto scénka bola úplne zabitá. Počkaj, my sme ešte nikdy nevideli Sonika v iných botách, ako tie, čo mal. Wow. Jo, a tento baseball mi strašne pripomínal Sonic X. To je totálne zo Sonic X parodia, podľa mňa. Wow. Pozrite sa, jak vyzerá. Oh my god, táto čelenka. To som sa ani nevšimla, že tam má len také logo. To je super detail. Aj toto oblečenie, čo má na sebe, to je úplne super. A ten Green Hill Zone. Ja nemám slov proste, kebyže to existuje v realite, tak ani na dovolenku normálne. Tie očička, oh my god, urobili úplne parádnu prácu podľa mňa s týmto redesignom. Vidíte, čo sme dokázali? Dokázali sme zmeniť jeho dizajn, aby vyzeral normálne. Sonic Generations, super. Čo to je proste? To je úplne nádhera. Toto tie vodopády a všetko. Fakt to nedáva, ako ten film bude nakoniec vyzerať akože ako celok. Ale momentálne má fakt brutálne ohlasy. Refreshla som stránku a tých pár minút tam pribudlo už ďalších 20 000 lajkov. Teraz otázka je, či to bolo naozaj iba marketingový ťah, alebo fakt tam mali nejakú chybu, že sa im ten pôvodný dizajn toho Sonika páčil a prišiel im ako dobrý nápad. No, v každom prípade, to je všetko pre tú reakciu. Napíšte mi do komentára váš názor, čo sa vám páči viacej, alebo ako sa vám tento nový Sonic páči, ak sa vám teda páči. Podľa mňa urobili fakt obrovský pokrok a doslova nemám slovo na to, je to fakt parádne. Dajte sem like, komentár alebo odber a uvidíme sa ako ďalšie videa. Zatiaľ, adios.